Pohodová hudba v pivárni u Štramáka dotvárala v sobotu 7. októbra príjemnú atmosféru už tretieho stretnutia obyvateľov starého sídliska, teda tzv. Starých sídliskárov. Toto staré sídlisko lemujú ulice Paláriková, Kalinčiaková a Dlhá a nachádza sa v blízkosti teraz už bývalých kasární. Organizátori stretnutia tu vyrastali najmä v 60. a 70. rokoch. S pribúdajúcimi rokmi a najmä pracovnými či rodinnými povinnosťami sa však niektoré priateľské kontakty obmedzili a preto sa partia kamarátov rozhodla zorganizovať takéto stretnutia. Tradícia vznikla tak, že my sme sa stretávali v takom menšom počte a raz sme sa stretli siedmi, nazval som to tú fotku 7 statečný a bol tam Zdenko Lenghardt, ja som tam bol, Rasto Chomutár, prezivko Lolo, Vlado Wolf, Joško Chovanec, Paťo Pazúrik, Luboš Amena a vtedy vznikla myšlienka, že mohli by sme sa stretnúť vo väčšom počte ako starí sídliskári, tak ja som to pretavil potom do skutočnosti. 2020 sme sa prvýkrát stretli, bolo nás okolo 18-19, no a druhá stretávka bola vlastne tento rok v apríli, tu na Štramáku u Mira Ryšku. Bola skvelá, lebo bola už aj gitara. Väčšinou je to o tom, aby sme sa stretli ľudia, ktorí sa stretávame raz za uhrský rok, sa povie, a zaspomínali na tie staré časy, ktoré sme zažívali my ako staršia generácia. Kvôli tomu som založil aj skupinu Senica staré sídlisko, kde vlastne sú také spomienky na to naše staré sídlisko, kde sme ako vyrastali. Roman Lasica nám tiež priblížil spomienky na svoje detstvo, hry a kamarátov. Staré sídlisko je nádherné tým, že je tam veľa zelene a naše také miesto, kde sme sa hrávali, bolo pri starom dele, ktoré už tam není, blízko kasárni v tom parku. Bol košatý strom, je tam myslím, že už iba torzo, kde sme sa hrávali na naháňačky. To bolo také naše centrum, okrem toho také klasické hry, jak na guličky sme sa hrávali, na remeselníkov, s bakulami, keď skončili Vianoce, sme si urobili bakule alebo fazulkáčky. Proste také hry, čo dnešná mládež vôbec ani nevie, čo to je. Často sme chodievali na tzv. Studánku, čo je vlastne za kasárňami. Teraz je tam ten priemyselný park a tam sme najčastejšie sa stretávali. Organizátori stretnutí starých sídliskárov budú v tejto aktivite pokračovať samozrejme aj naďalej. A preto, ak ste aj vy vyrastali na tomto sídlisku a máte chuť si zaspomínať a stretnúť sa s priateľmi, ktorých ste už dlho nevideli, sledujte spomínanú facebookovú skupinu Senica staré sídlisko. Tu sa dozviete viac informácií či už o stretnutiach alebo iných zaujímavostiach zo starého sídliska.